Hello. Dobrý deň. Tuto som dostal taký replayový od pána Vrahovna. Ty vole. Jako kámo, keď máš nick Vrahovn, tak to proste fú. To je moc. Jako, to je nick na úrovni Tiger 1. No každopádne, Ujo Vrahovn poslal replay s GDčkom. GD. Byť to nemecký torpedoborcový. Malý, plíživý a AFK. Haló? Čo toto tu? Čo bol? Srať? A, už sa hýbe. Dobre. Výborne. Pekne. Tak, hodíme tomu trošku rýchlosťu. Tak my sme to hrali takto. Jakože máme radi ten close pohľad. OK, dohodnuté. Ja tomu ešte trochu pridám grády. Nech sa niekam dostaneme. Mám dojem, že to je normálna rýchlosť. Nemáme hodiny. Ale áno. Už sme anormále. No bolo to medzi 5-kami, 6-kami, 6-kové nemecké DD-čko s hydrom. Guide je fakt dobré. Jako to dedlo s tým hydrom sa tam dokáže poradiť s veľmi veľa vecami. Hydro je tam celkom ultimátne na tomto týre. Sú určité lode, ktoré sa hrajú ľahšie. Toto je presne jedna z tých lodí, ktorá sa proste hrá ľahšie. Až napriek tomu, že používaš kole... Čože? Haló? To som nevidel. Pane Bože. Nie. Dobre. Na široko? OK, dobre, však je na blízko. Aha. Aktivoval si hydro. Aha. Ja by som asi s tým hydrom išiel akože do toho, ako do smočíku a k nemu. Asi by som veľmi nechcel. On ho zabil. Ale on používa kolečko! Do píči! Moje oči, prečo mi to robíš? Prečo? Kurva. Tak som sa tešil na také pekné GD. Dúfam, že to si mal nejaký tik v ruke. Engine boost deactivated. Smoke screen set. Ne, nemal. Nemal. To není tik. To je proste skurvené kolečko na myši. Piči. Ruky by vám za to polámal. Však to je tak nepraktické to používať. Furt zoomovať kolečkom do píči, veď naľavo máš shift na tej klávesnici. Pozri sa. 400 minút to trvá, kým do píči dojdeš k tomu šivone, k tomu kolečku, kým to namerí. Dívaj sa na to. Nemecké dedečko má... No, hurá, už tam prepol tá japečka. Pozri sa. Hej na ten zoom. To je niečo, ty vole, ako úplne... Zasa, hen. On prizumuje, odzumuje, prizumuje, odzumuje. Jako áno, to sa robí aj so shiftom, aby si pozrel situáciu. Ale do piči, so shiftom je to, že ťuk, ťuk. Ne, kolečkom, drb, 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 drb. No mama, nie. Proč? Normálne Vrahovn zabil ešte aj mňa tým pádom. Normálne som opadol. Celý som opadnutý, jak strom na jeseň. Proč mi to deláš? Red Team Hero, ty vole. Aiki z 85. Ja som si myslel, že to len tak z úvodu, zo štartu. No sú ľudia, ktorí to z úvodu, zo štartu radi používajú a lapis. Prvé čo dojde na hru, ty vole, tak tam zoomuje tým kolečkom hore dole ten tank blbý. Až mi z toho pravidelne ho musím vypnúť, jak to začne robiť, lebo toľko nenávidím to, tých lodí. No. A zasa, pozri sa. Veď kokot, jak vy normálne vyviniete tak veľa sily, reálne. Dáš tie torpeda na úzko. Jako cez vlastných. Čo do piči? Tak, výborne, počul ma. V minulosti ma počul. Temný hlas mu povedal, že počul ma. Však otoč tú loď, ne? Však prečo si na stopke? No lol. A zasa.
Vieš, koľko námahy sa vyvinie, dá sa kolečko. A jebem ti do piče. Čokoľvek je Broadside asi v nemeckom dedečku, okamžite prebieje APčka, ale v momente. Ten nemecké APčka mi ju preraziť jak prasa. No. Flooding. Pozri sa. Prizumoval, odzumoval. Ja sa hlboko ospravedlňujem, budú vás boloť oči, ale ten replay proste zverejním, aby ste vedeli. Pretože tie replay nie sú len o tom, že či. Akože niekto zahral dobre, ale o tom, že keď náhodou niekto robil v tej hre proste neuveriteľné haluze a vlastne netuší, ak sa dopracoval k výsledku, tak je to aj také memento, aby si to človek zapamätal a možno aj pre tých ostatných, aby proste pochopili, že niečo sa hrá ľahšie, niečo ťažšie, len... Dívaj sa na to. Však to je normálne proti prírode používať kolečko. Normálne proti prírode toto. Však vy si nemôžete ani užiť nikto tú hru, kto to používa, tieto kolečko, veď vy musíte mať normálne epileptické záchvaty po každej hre. Smoke screen set. Wow. Zasa. Piči! Mama! Ja som v noci spal, ale úplne na piču. Som musel preložiť kanceláriu na zajtra. Hovorím, kokos, jak som nevyspaný od rána. Celú noc som nespal. Úplne na piču. Apečka tam dá. Apečko? Apečka, ide ti brodcaj, kurva marble, výborne. Nejebná torpeda. Jebná celé torpeda. On och, vychytí, vole, to normálne zabil to GD. Ja zemrem. To je ono, a citadela, davaj, ešte. Vyššie. Tak, davaj, strelaj. A prečo kurva stále cúvaš? On zoomuje ostrov kolečkom. Inak, v tejto hre, keby sme došli na podstatu problému, teraz chvíľku si budem myslieť, že kolečko sa mi len zdalo a je to strašná ilúzia a nebudem si ho všímať. Keby. To sa nedá nevšímať do piči, to je šialené, kurva, to je šialené. Chcel som povedať, že už mohol mať inak 6 kg reálne, ale to som to vlastne povedať. Pretože ten Marblehead dostal 4800 do Broadsideu s tou jednou citadelou, takže keby nebol cúval úplne nezmyselne, čož nechápem prečo cúval, keď ako bol v smoku. Nerozumiem tomu, ako si v smoku, Marbleheada ti svieti nejaký tvoj teammate, ty ho vidíš a vidíš, že mu na sebu dáš 5 litrov, nechápem prečo, ako si ho nejdeš doroziť. Nejaký to má zmysel, nerozumiem. Tieto torpedo na široko, ja torpedo na široko ani komentovať netreba, pretože ako pri tom, jak Wargaming aktuálne zahadzuje torpeda, vzhľadom na to, že dedečko v otočke a normálne to zahodí torpeda dozadu alebo dopredu podľa smeru otočky, ako tak OK, tak torpedo na široko, akože bez komentára, kým to Wargaming neopraví, ale ako tá logika, že pozri sa na to, ty vole, to kolečko je, to je nechutné normálne. Vieš si predstaviť, koľko života by si ušetril tým shiftom? Skúsil si niekedy používať ľavý shift na tej klávesnici? Vrahovne? Haló? Alebo to ty naschval? Si proste povedal, že pošlem to Blackovi a dám mu tam kolečko celú hru. Ukážem mu, jak som zabil Lenemáka a zabijem aj jeho pri replay. Broadside? Broadside AP. Tak, výborne. Už to prepol. Zasa. A... A zasa. Kámo, ja normálne, ne. Ja si musím dať po tejto hry balgin. Ja normálne bolí z toho hlava.
Inak len by som rád teda pripomenul, že máš aktívny smoke, máš tam dvakrát hydro, ešte použiteľné, nechávať sa úplne zbytočne zošľahávať lietadlovou loďou, keď to absolútne nepotrebuješ, to nepovažujem za úplne najšťastnejšie. Jako zbytočne, to není ona, keby to bola posledná loď v hre, jako jebať na to, ale... Jako ona není posledná a tie HPčka nemáš ako dohylovať, to není šťastné riešenie proste nechať sa odjebať. Tam aj tie 2000, ktoré ti práve udrbala tými sekundárkami, ti môžu chýbať. Na druhej strane Mexiko a Huanghe. Huanga reálne citadeluješ tými APčkami, ale vzhľadom na túto wheel party, neviem, či ako tak tomu dopracujeme. Normálne by som povedal už teraz, že 90 litrov na 6-kové DD-čko, 4 kg, 2 ničivačky, ako tu už by sme normálne jasali, kvičali a úplne ujúkali od radosti. Strašne som sa tešil, že to budem robiť. Ale tu sa tak nejak proste... Jako, pozri sa na to. Pozri sa, kam ťa dostali tvoje sekundárky z tej lietadlovej lode. Na 5300 HPček. Jako, začal si ju hantiť, keď si mal 12900? Koľko tam bolo? Úplne nezmyselne stratených, ty vole, akože 7000 HP, úplne v prdeli. Zbytočne, ale fakt to bolo úplne zbytočne stratené HPčka. Jako na farme nemáš? Máš krakena, skoro 100 litrov, 6-kové DD-čko, ako super práca. Dva ničivačky, ako není o čom. Dobrá práca, Láďo, ale... To je proste... To kolečko. Rozumieme sa. To kolečko je to, voč tady bieží. Ty vole. Huanga normálne, ako dívaj sa na ten pohľad. Baďo! Mňa bolí oko. Mi oko. Je to v piči, ako. No to je moc toto. Ale fakt, na to sa fakt nedá pozerať. Jako, ja zvládam veľa. Ja fakt vydržím. Ja znesiem. Aj za desiatich. Všetkého možného, ale... Čo je veľo, to je málo. To je moc toto. This is too much. Broadside AP. Pravidlo nemeckých dedeť. Broadside AP. Ani nerieš. Tak si odzumujeme. Smoke sme minuli na cap, kde nás nikto nemohol ohroziť. Vtedy, keď sme ho mali použiť proti lietadlovke, aby nás nezajebala tými sekundárkami, tak sme sa na ňo vyjebali. Tu dávame úplne nezmyselne torpeda na úplne pomalú bitevku na široko. To nemá veľmi zmysel. Jako? Popravde. Jako pre tých bodov dokonca a pri tom rýchlom prebíjaní torped. Tam už mali byť APčka na toho Huange, už si odhalený na Mexiko, pretože... A zasa kolečko, však ty nemáš šancu ani trafiť niečo za... Ty vole, to je moc. No tak, vrahovné, Krista piči. Však takto sa to nerobí, do psej matere. No. A teraz si predstav, že by si ho trafil aj z prvej stelky doma torpedami. Mohol mať 4, mohlo tam byť vymalované. Ty sa, kam sa točíš na tej podľa tej minimapy? Čo robíš s tým kormidlom? Mama. No toto sú mi veci. Okej. Snažíme sa veľmi halúzne manevrovať po mori, aby sme dotočili predné veže. V poriadku. Jako, toto je proste, jako ten výsledok je proste geniálny, ale ten herný výkon je, jako ja rozumiem, že niekomu možno niečo vyhovuje, baj aj všetko, ale, pane Bože. No keby som hral dneska prvý deň, keby som nerobil asi 8 miliard videí a 900 miliónov streamov, a nie som jediný, čo to robí. Teda videá robíme asi dva, potiažmo 2,5, keď to zoberiem, jak často vychádzajú tie videá. Zbytok na to sere, pretože však čo by iné robili. Ale ako... Ja nepoznám ľudí, ktorí by akože vás normálne niekde na nejakom streame niekde povedal, že zoomovanie kolečkom je to práve orechové. Fú. Jakože fú. Normálne, a dívaj sa, ani tá grafika normálne nestíha to, čo si spravil.
Ešte aj tá grafika si povedala, že mám piči. Normálne to musím zrýchliť, nech to už skončí táto utopia, pretože 992, 99, poďme. Fú, mama. Kokos ľudia. Aha. Mne už to ani neotvorí na celú obrazovku pre istotu. Je ako takto. Za 5 kg a 120 tisíc musím fakt akože dať klobúk dole. Ten výsledok je úplne fakt úžasný na 6-kové DD-čko. Ono celkovo je to dobrý výsledok na úplne všetky lode v tejto hre, pretože damage nad 100 tisíc je damage, ako som to už spomínal x krát, je to damage, ktorý sa ráta na fakt desiatkových lodiach ako priemer, povedzme, na hlavne bitevka a podobne, takže pokiaľ DD-čka s priemerom niekde 30, 40, 50 tisíc na desiatkovom týre dajú v tých low týroch proste damage 100 plus a ešte k tomu krakena, tak to sú výsledky, ktoré sú fakt akože úžasné a super. Samozrejme úplne topka, ako fakt porozdával tam bomby, rany, šupy, tam není o čom, zarobené niečo je a tie base XP na konci hry ako 2700 za predvedený výkon, takto, za výsledok tie base XP sú super, hej, za výsledok. To je proste, to je akože topka. Tu sa hádať nebudem. Ale mama, to kolečko. To je, fú. Jako nebyť toho kolečka, tak teraz tu normálne stojím a tlieskam, ale jako, fúha. Vrahovne polepší sa, prosím. Strašne moc. Používaj shift do piči. Shift. SHIFT. Dobre, je to rovno pod V za D, takže ľahšie sa stláča shift, ako zoomuje kolečkom. Ten shift ti dá hneď full zoom, takže je to záchrana života tvojho, aj prípadného sledovateľa replayu tvojho, lebo inak ako fakt pozabíja všetkých naokolo tým, čo robíš. Ja viem, že s tvojim nikom je to bežné, ale ja som mladý a krásny a chcem žiť. No dobre, dík moc za posledný replayu. A tak no. A vám, pokiaľ ste to fakt pozerali, gratulujem. Odškodnenie za pozeranie kolečkového replaya neprijímam. Žiadne sťažnosti. Proste hold. Niekto dokáže zahrať perfektnú hru, aj keď dáva kolečko. Jeho výhoda. A tak no, kokos, idem na ten Ibalgin. Niekto chodí na kavu, ja dávam Ibalginy. Dobre, díky moc a dovidenia a do počutia.